Čaute ľudia. Dneska budeme testovať nové tropické ovocie, ktoré som objavila v mojom lokálnom tureckom obchode. Ešte som sa s tým nestretla, musela som si ho vygoogliť, takže povolá sa to kiwano, alebo ovocie s rohmi. Takisto som to na balení našla pod melano. Rada objavujem a skúšam nové ovocie, tak som si kúpila toto. Našla som to v sekcii s granátovým jablkom, papajou a ostatnými klasikami. Takže bolo to také blečie oranžové. Nechala som to tak zo 2 dní, tak teraz už je to také trošku tmavšie. Je to mäkké a tie ostré hrany sú naozaj ostré. Je to také podobné kaktusu. Pozrieme sa, jak to vyzerá vnútri. Mal by to byť zelené, s veľa semienkami. Tak uvidíme, aké to je, ako to chutí. Také nažltnuté, teda na karmére to vyzerá zelené, ale to také tmavo-žlté. Asi záleží od toho, ako je to veľmi zrelé. Tak moje je tmavo-žlté, inak som ich videla na fotkách zelené. To také veľmi, veľmi semienkové. OK. Chutí to ako kyselá úhorka. Normálna klasická zelená úhorka. Pridáte si do toho limetku. A veľa semienok. Takže takto chutí asi. Je to kyslé. Očakávala som, že to bude lepšie. Ak to máte radi kyselé, tak vám to bude asi chutiť. Ale za mňa je to naozaj ako kyselá uhorka. Ale nie taká naložená uhorka. Citrónový oharok.